Momentálne náš zbor má 28 členov, patrí do skupiny B v celoplošnom rozmiestnení síl a prostriedkov na Slovensku. Zasahujeme počas roka, pri zásahy máme požiare, veterné búrky, vytopené sklepy, všetky technické zásahy, autonehody, čo je treba. Tento rok sme mali len 3 zásahy zatiaľ. Je najlepšie, keď zásahy nie sú vôbec a nikomu sa nič nestane. S obcov spolu organizujeme všetky kultúrne podujatia v obci. Vlastníme 2 auta, Tatra 148 a Iveco Daily. Máme protipovodňový vozík. Hasiči a obec. Myslím si, že už to vyplýva z histórie. Príroda oproti človeku je v podstate silnejšia a presviečame sa o tom aj my teraz. Zmena klímy, ktorá nás vlastne teraz sprevádza, spôsobuje stále nevyspytateľnejšie stavy počasia, či už sú to silné dažde, búrky, a to nás stále viac a viac usvedčuje, alebo teda o tom, že ten dobrovoľný hasičský zbor v obci je oprávnený a že teda jeho činnosť je na mieste a v podstate je vždy v prvej línii na to, aby ľuďom pomohol.